Čaute ľudia, tu je Masterboy a dneska hrajeme Explore Craft. A toto je niečo ako Minecraft, ale v tomto sa používajú kúzla a takéto veci. A ak vidíte, už som si niečo postavil. Mám nožík, 5 torče, nejaké toto, neviem čo to je. A ešte wool, mám 2, potom meso a hide. No takže už som niečo spravil, ale sa mi nejak prerušilo moje... keď som natáčal, sa mi niečo prerušilo, tak som to reštartoval. V tejto epizóde by som chcel by som spraviť si spraviť dom a urobím túto epizódu stavu. Takže každé 1-2 dní to budem hrať, to dám na YouTube. Tak sa dáme to. Ja by som nechcel mať dom akože takto tu. Že hore, ja by som to chcel mať pod zemu. Tak začneme kopať tu. Takto, presne. Táto hra je zadarmo, keď sa ti ju striahnu, tak si tu môžete. Už som robil aj tutorial, takže viem pár vecí o tejto hre, no tak to je dobré, nie? Aha, už tieto bude nám trebať na pec. Aj na zbranie. Pôjdeme najviac, ak sa dá. Ideme naspäť hore. A si dáme tú torčku, si dáme jednu. A ideme na to. A tu je hrozne ťažké stavať točky. Ja som ich len získal, keď som začal hru a toto musíte kopať veľmi, veľmi hlboko dole a musíte hľadať zlato. A z toho nejakým dôvodom stávate točky. Takže sa pozrieme, že čo môžeme zatiaľ vykraftiť. Takže dáme si... Čo môžeme také, čo by sa nám teraz... Green Beacon 4. No aj toto sa nám hodí, keď náhodou pôjdeme na nejakú výpravu alebo... Treba nám toto. A stone meč. A si vykraftíme aj posteľ. Takže máme takéto veci, tak dáme sa to a ja by som videl tu. Ja si to zmením. Takto, toto si dáme tu, toto tu a tu. A to bude asi všetko, nie, to si dáme tu, aby som vedel. To! Čo to je? Tak k tomu sa nebudem približovať ani náhodou. Ale začneme zase kopať, dúfam, že nás to nenapadne. Pôjdeme najnižšie, ak sa dá. Najnižšie, ak sa dá. Dúfam, že nestretneme nejakého zombíka alebo čo. Neviem, či sú v tejto verzii zombíci alebo čo, ale asi nie. Ale asi technicky hej, keď som videl takúto veľkú príšeru, čo nechcem si zahrávať. A niekto mi píše. Jeden kámoš. Ideme. Pokračujeme. Ešte jednu si tam tu presne. A už máme len 2, takže musíme musieť šetriť. Ideme ešte nižšie. Ideme na to.
Takže tu si dáme, že točku. A pokračujeme. Už máme 61 kociek, čo sa nám bude hodiť. No a tu presne si to necháme, takže začneme takto. Ale káli, idem na toto fakt. A túto epizódu neurobím tak dlho, možno 8 minút, ale uvidíme na budúce, keď bude to mať takú dobrú sledovanosť. No tak, urobím to 30 minút alebo 20. 30 minút som ešte nerobil, 20 si myslím, že som ešte spravil. Ale to neviem. Tak. Takže toto zatiaľ bude náš dom. Si dáme akože našu. Nie, som chcel, tu si dáme, že našu posteľ. Ja by som si dal tu tak do rohu. Neviem prečo, ale sa mi to páči. Ideme spať. Vyspíme sa, neviem dokedy to bude, ja sme sa už vyspali. A ideme si pre našim crafting table, vypratíme si pec, si upečieme nejaké meso, ešte predtým pôjdeme na meso technicky, tak nie je to až tak hlboko zase, ale my pôjdeme ešte hlbšie, takže ide. To je náš crafting table, ideme to, hľadáme oven, toto mi treba, dáme si 3 si vykraftíme, jeden tento, budeme nám trebať ešte jeden stone pickaxe a tieto 3 si dáme. No tak to je zo zlata a toto ostatné, dobre. Nie, to som nechcel. A ideme na jedlo, takže počkaj. Položíme, nie, to som nechcel. Položíme si to, akože ja by som to dal neviem, ja dám to tu. A tak, keď pôjdeme niekde ďaleko, budeme vidieť až domov, aby sme sa nestratili. A ideme hľadať niečo k jedlu. Vydáme sa týmto smerom. Ale tam je voda, tak to ne. Do vody nejdem. Tak to ne. Ale počkajte, ja si mám meso. Áno, ja mám meso. Aj tak, keď nie sme hladní. To nevadí. Si niečo upečieme, ne? Takže ideme na... Toto si zoberieme. Tak. Ideme na to, ideme dole. No tak, teraz sme stihli dosť. No tak, ale fakt dosť sme stihli. Tým myslím fakt dosť. Tak, dáme si toto. Dám si to tu tak, ako vojde. Potom si... Toto... A tak, dobre, ideme, toto si dáme tu a toto tu, musíme to zväčšiť týmto smerom, ešte. Co to je? Něco novýho, teda, není to nič nový. Není to nič nové. Ale prekvapuje. A jeden posledný, zoberieme si to všetko. Takže dáme si raz, dva. Nie, to je zlé. Dávaj.
Raz, dva. Teraz raz, dva. A jeden si dám tu do rohu. Tak. Takže tu si dám upiecť svoje mäso. Dobre, sa nám to asi pečia. Tak. Budeme náš prvé jedlo. Yes, a máme ešte nejaké točky? Nie, to je zle. To je zle. Ak furt. Tak dobre ľudia, toto bol Minecraft. Urobím ešte jednu epizódku, keď sa vám to bude páčiť a tak na budúce. Čau.